Tak takýto odrb, aký spravili na jednej mojej klientke v banke, skutočne nemá obdobu. Klientka dostala oznámenie o ukončení vkladnej knižky. Peniaze z vkladnej knižky bolo potrebné si buď vybrať, alebo vložiť na sporiaci účet. Klientka sa rozhodla si svoje peniaze uložiť na sporiaci účet. Keďže ale v banke aktuálne bežala kampaň na predaj dlhopisov a pracovníčka banky musela nejaké dlhopisy predať, tak namiesto sporiaceho účtu nakúpila klientke dlhopisy. Klientka sa po týždni vrátila do banky s tým, že si chce vybrať svoje peniaze zo sporiaceho účtu, avšak za predčasný odpredaj dlhopisov bolo potrebné zaplatiť 280 eur. Klientka argumentovala, že ona si žiadne dlhopisy nenakúpila, no pani riaditeľka jej s úsmevom na tvári povedala, že je nám to skutočne veľmi ľúto, ale asi ste sa s kolegynkou zle pochopili. Klientka teda odišla z banky so stratou. Dávaj si pozor, čo všetko v banke podpisuješ.